Braňo Závodský naživo. Letný podcast. Veci, o ktorých sa môžete baviť aj celé leto. Chcel som sa opýtať hneď na úvod takú zákernú otázku, že vás oboch, že čo leto, ako ide? Dobre? Peťa? No, leto samotné ide dobre. Či ideme dobre my v ňom, to je... Ale ideme. No, to ja by som sa hneď opýtal, že tak a ideme v ňom dobre? Ideme, lebo musíme. Ja mám pracovné leto. Ja sa priznám, že ja som ešte nemala ani dovolenku, ani oddych, pretože vlastne bola vlastne COVID spôsobil, že v našej branži sa dlho nepracovalo, potom áno, sa chvíľu pracovalo. Ja som sa už vlákol presne, že povieš, lebo bol COVID, tak sme ako makali od rána do večera, takže úplne, že opak je pravdou. A vlastne, keď sa uvoľnili opatrenia, tak sa všetci nahrnuli do práce a všetky produkcie chcú všetko stihnúť. Rozumiem, aby náhodou prišla tretia vlna, aby sme proste boli na poriadku. Takže všetci úsilne pracujeme ako včeli a dúfame naivne, že tretia vlna bude teda oveľa slabšia, ale keď už, tak budeme mať odpracované niečo. Hej, sú medzi nami aj takí, ktorí hovorí, že akože nič, ani prvá, ani druhá vlastne nikdy neboli a to. A potom hneď aj odkazujú, že ja už mal som tu, nehnevaj sa nejakých umelcov, že či už si aj ty hľadala za pokladňou nejaké miesto, aspoň jeden nejaký pohovor, či bol, alebo vôbec nič. No prosím. Ja keď som nič, mala, tak ja som veľmi chcela byť pokladnička v potravinách. Začal som nebola nútená si hľadať prácu, ale ja si myslím, že je to práve že super nápad, keď človeku nevychádza nejaká práca, hľadať si ju aj v nejakej inej branži, úplne v inom segmente. Asi myslím, že čo sa týka uživenia mojich detí a rodiny a tak by som išla naozaj robiť čokoľvek. Aj do toho. Ale veď to podľa mňa to je len taká nejaká skreslená predstava, lebo ten najlepší obchodník, a teraz myslím v tom zmysle obchodníka, ktorý priamo predáva tovar, službu, čokoľvek, nie, tam že môže byť aj pre reštauráciu na ulici a zvolávať ľudí, alebo ja neviem, že aj to sa dá robiť všeliako, ale Zoli a ty, že leto, toto čo tak ako lekári v lete vlastne majú viac roboty, nie? No, my sme vlastne práve v opačnom móde, pretože... Čože, dovolenka vypnuté všetko? No, my sme v podstate nútení si brať dovolenky, keďže sme mali veľmi dlhé obdobie počas tej druhej vlny. Ja už som chcel povedať, zákaz, že taký zvrat v situácii zákazu nastal. Zákazu dovoleniek, pracovnej povinnosti, čiže v podstate sa nám tá dovolenka nahromadila. Čiže momentálne si... Takže do konca roka na nútenej dovolenke. Skôr máme čerpať, ale samozrejme, že tie pracovné povinnosti ostávajú a prácu treba urobiť. Čiže no nejako to... sa musíme prestriedať, ale v princípe... Začnete čerpať a ako v nemocnice ostane prázdna. Mickievičová proste, ale tak bude sa parkovať tam, alebo ja neviem čo. No, parkuje sa oveľa lepšie, ale prázdna teda nezostane, ale je to také voľnejšie. No dobre, vedie, ja hneď budem pokračovať, ale nezostanem dlžný ani to, že som strašidelne rád, že tu máme dnes Peťu Polnišovú a Zola Goldenberga. Peťa Polnišová, pôvodom bábko herečka, musím povedať, lebo to vždy sa na začiatku hovorí a navyše ty si na to aj patrične hrdá, keď som sledoval všetky tvoje vyjadrenia k tomuto. A herečka? A ešte čo by sa dalo? Niečo ešte k tomu dodať? Nejaká čiarka? No, režisérka, dramaturgička, scenáristka. No, scenáristka, producentka. No prosím. Už všeličo sa na mňa nalepilo. No tak to aj sa pohrabeme v niečom z toho. No a Zolo Goldenberg, lekár, neurológ a čo ešte by som mohol, ten pedagóg, zároveň vychováva tých našich zahraničných nádejných medikov, či sú aj slovenskí? Slovenských nemám na starosti, ale máš na starosti tých cudzincov, mám hlavne teda. Tých cudzincov, ktorí teda odchádzajú do tých svojich krajín. Nezostane nikto v takejto perspektívnej krajine? Tu ako nevidia v tomto budúcnosť svoju? No, neviem, kým boli v podstate tí študenti skôr z teda Grécko, Arábia, tak niektorí aj ostávali, ale momentálne tí zahraniční sú skôr Severania, Nemci, Poliaci a tí teda odchádzajú do svojich krajín väčšinou. A prečo tu vôbec chodíš? Som myslel, že ako tí Švedi alebo Nóri, že oni majú ako špičkovú, nie? No Nemci.
To je, určite to aj v prvej stovke. To je dosť dobrá otázka. Ja som sa nad tým zamýšľal. Skôr je to taký takzvaný headhunting z vedenia lekárskej fakulty, ktorá sa snaží proste prilákať tých zahraničných študentov. Jasné, určite jasné. Existuje nejaký zoznam škôl, ktorý posiela, ktorý v rámci Európy sa posiela do tých rôznych krajín a z nich si potom môžu tí študenti vyberať. Niektorí možno majú pocit, že by neradi teda študovali, že je to také ako dobrodružnejšie študovať nejakej inej krajine a samozrejme, že sú schopní si to zaplatiť. A čo sú lepšie ako naši? Nie, naši sú, vždy to bolo tak, nie, že tie naše deti sú najlepšie vlastne vo všetkom, len potom sa nám trošku nedarí už neskôr, ale ja, že... Tak ako som povedal, že neviem to porovnať, keďže nemám tých slovenských, ale v princípe, ak niekedy suplujem, tak dá sa povedať, že proste niektorí zahraniční študenti si viac cenia to, že respektíve si uvedomujú, že platia si za to štúdium a proste sa snažia ten ako performance mať trošku lepší. Vytúžiť maximum z toho. Hej. Áno. Ale takisto, ale sú aj takí party študenti, ktorí a to sú všade, nie, že to je, s červenými napichnutými očami na stáže. Ale to je preto, lebo celú noc sa učili, nespali, no tak samozrejme majú červené oko potom. Tam o pol tretej ráno dostanem telefón, že či spím, lebo oni nespia. Že potrebuje konzultovať. Oni nespia, lebo sa musia učiť, lebo ich budú skúšať. Áno. Výborne. Tak to je, ja som tým sa chcel aj opýtať, že čo práve robíte, ale vy vlastne na to čiastočne odpovedáte. Ešte by som aj ja odpovedal za vás, že robíte vlastne podcast teraz, aj keď samozrejme, že to trošku skôr sme sa stretli. Tak ja dúfam, že toto bude nadcast. No, to si pekne povedal. Ja aj preto, lebo Peťa robí podcast a aj ty si robil podcast minulý týždeň na tie zdravotnícke témy zasa. Tak to je zaujímavé, že je výborné, že teda to robí a že aj si to nájde niekoho, kto to počúva. Ale čo teda, Peťa, robíš teraz? Lebo si povedala, že aj sme ťa vytrhli z nejakého nakrúcania akurát, tak to opakujem, že tým, že to teda takto nahrávame, tak je podvečer. Áno. Dokonca už by sa aj večer sa dá povedať však. Tak čo to do takto celé dni? No, celé dni, tak... Nejaký nový film, alebo? Teraz vlastne... Som prišla z nakrúcania seriálu Profesor na televízii Markiza. Pripravujeme vlastne ďalšiu sériu, ktorá začne myslím, že od septembra. Pre neznalých, len tak stručne, čo tam robíš a čo tam hráš teda a čo to je zač? V podstate Profesor je, už podľa názvu je zrejme, že... Že to bude aký učiteľ teda, hej? To je veľmi neštandardný učiteľ, ktorého hraje Tomáš Maštalír. A má tam taký, povedal by som, vzťah s Gabikou Marcinkou, s ďalšou profesorkou a vlastne všetko sa to odohráva na gymnáziu, na gymnáziu, kde sa odohrávajú rôzne príbehy tých študentov. Rozumiem. A sa tam riešia neustále nejaké veci. A čo si ty? A ja som profesorka tiež. Okay. Tá, čo s tým profesorom? Nie, s tým, ale s druhým profesorom. S nejakým iným. Okay. Má techtle-mechtle a okrem iného sme priateľky s Gabikou Marcinkou a vlastne sa tam neustále dejú nejaké. Čiže funny, hej, také? Áno, je to, ja aké, si myslím, že je to celkom zábavné. Aké to je, už som si to pýtal aj niektorého z tvojich kolegov, ale že aké to je, veď jednak teda si bola vydatá, jednak máš priateľa, tak správne hovorím, dobre všetko? Tak a potom príde takéto, že musíš vo filme akože, alebo v nejakom seroši, že s niekým byť nebodaj aj sa s ním boskávať, alebo čo, že aké to je? Že to je také profesionálne, že odhodí človek? No, tak priznám sa, že ja, chvala Bohu, som nemala zase až nemusí toho byť až toľko veľa, hej, že... Okay. Nie som ten typ herca, ktorý sa herečky, ktorú takzvané režiséri vyzliekali, že... na placi, ale teda samozrejme, mala som rôzne a milostné techtle, mekle, kade, tade. Nie je to vôbec príjemná záležitosť a okrem toho ja som veľmi hamblivá, nevyzerám, ale som... A vlastne celé tie procesy okolo toho sú veľmi také prapodivné, zvláštne. Ja som vždy červená ako paprika. To na tej kamere vidno. Rejžo hovorí tým ostatním, teraz sa nedívajte, až teraz. To by som chcela, ale vlastne sa na teba tam díva 40 ľudí. Čiže nedá sa povedať, že by sme si to nejako špeciálne užívali a dokonca nepoznám jedného
herca a herečku, ktorý by si takéto scény... Že by na to vyslovene čakal, že toto áno, musí že, byť. A teraz sa idem z niekým okay. Super, okay, konečne. Okay. To dobre, si nemyslím. Dobre, je to ako, že naozaj sa na teba díva 40 ľudí. A... No je, nemôže, nie. Asi. Pokiaľ teda to vyslovene nemá niekto rád, tak, je to, tak asi to není bohviečo. To si viem zase predstaviť. Ale ja som len takú odbočku spravil. OK, tak či je seriál a... Aj niečo ešte seriál, ďalšie, väčšie, keďže hovorí, že produkcie. Seriál Horná Dolná, potom... To je Stálica. Áno, pripravujeme jeden film. Premiéra od 5. augusta budeme mať v kinách film, ktorý sme koprodukovali Známy, neznámy. Uh-huh. Takže zároveň posluchačov pozývam aj do kina. OK. Takže a to, keď hovoríš koprodukcia, to je taký nejaký, že Slovensko nejak, ešte nejako... Nie, to je... Čo to znamená? Koprodukcia znamená, že existuje nejaký producent, ktorý to ako keby zastrešuje. Ako producent je vlastne združený producent... Zaujímavé. Čiže slovenský projekt, tak akože domáci? Ako keby rozdeľujeme úlohy, čo sa týka práce na tom filme a aha, jeden má na starosti niečo, druhý má na starosti to, ale producent musí byť vždy jeden ako hlavný. Jasné. No a koproducentov môže byť pri filme aj niekoľko. Aj to robíš? Aj toto? Takúto, že produkciu, koprodukciu? Ste ja, takže si jeden z tých producentov toho aj zároveň. Áno. OK. OK, no dobre, no tak a čo to je, čo je to za žáner, že som taký úplne, žáner, že úplne neznalý to... toho? V podstate by som povedala, že sa jedná, u nás nie je tak žáner tak jasne definovaný, v zahraničí je definovaný ako dramedy. To znamená, aha, že sa jedná o komédiu, ale aj s dramatickými prvkami. Také trpké trošičku, hej, aj niekedy. Áno, o takú trpkú komédiu. Mm-hmm, mm-hmm. A v podstate my sme urobili film, a je to vlastne unikát na Slovensku, pretože sme ten scenár kúpili zo zahraničia. Aha. Kúpili sme ho od talianskych producentov a ten scenár vlastne sme urobili na slovenské, československé pomery. OK, tak uvidíte, že či to bude fičať aj teda túto na, ja na domáce publikum. Ja dúfam, že to bude fičať. Je to naozaj téma, ktorá je, ja si myslím, že platná vo všetkých krajinách sveta, pretože sa, aby som prezradila takú linku príbehu, jedná sa o partiu kamarátov, ktorí sa stretnú a to je to s tými mobilmi, hej, že party, a teda, že áno, mobily von. A povedia si, že a čo keby sme teraz urobili taký večer, že hoste, si jasné, vlastne sa, jasné, urobíme jasné si takú hru, že sa odkryjú tie tajomstvá v tých mobiloch a najprv to je strašná zábava, ale keď vlastne to ide na lámanie chleba, tak sa tam udeje naozaj všeličo. A vlastne ten film pojednáva o tajomstvách, ktoré máme v mobile, o tom, ako okay, ten mobil vlastne zasahuje do našich životov. A je to taká pandorína skrinka, ktorú si nosíme všetci so sebou, takže ja si myslím, že to je a ešte aj komediálne spracovaná, takže si myslím, že to je taká vec, ktorú pozná každý. OK, Zolo, čo ty na to? Mobily von? Máš taká do párky, že... Čo? Kto zavolá teraz? Čo ja ti viem? poznáš takto, ako zachytil si? Peťu, predtým ste sa poznali? Niekedy ste sa stretli? Nie, aspoň nepoznali. A v telke, alebo v divadle? V telke sme sa poznali, len... No, no, tak veď áno, to aj ja poznám výborne, takto samozrejme, Peťu, aj iných takýchto obľúbených hercov. A niečo ťa tak ako... Ale ja... Niečo pamätné? Ja kvitujem veľmi, že proste je veľmi vtipná, ako vždycky som sa dobre zabavil, ako teda, to sú tie dobré hormóny šťastia, ktoré sa vyplavujú, keď sa človek smeje, takže ja sa musím priznať, ja veľmi televíziu nesledujem. Čo, radšej knihy? Radšej knihy a... Alebo teda takto, že hovoríš, že nie televízia, takže filmy, hej? Skôr by som povedal, že filmy, ale samozrejme, že na ten oddych tá Horná Dolná je celkom... Hej? Akože... No vidíš. Ináč, viete, čo ani ja televíziu nesledujem, priznám sa, že som... Ja nemám. Som obuvníkov učeň. A pretože vlastne tým, že pracujem v tom segmente, tak vlastne už nemám síl ani čas, keď prídem domov, aby som ešte pozerala na niečo, v čom som ešte nebude aj účinkovať. No, že to vidíš aj z toho vnútra, že vlastne, ja neviem, keď sa robí film, veď ten sa nerobí tak, ako my ho vidíme, že nakrúca sa podľa toho, kde je, nie? Áno. Čo sa no, povie, ako, kde to produkcia dá? Horné Dolné, alebo hlavne v seriáloch, že my vlastne máme roztočených niekoľko scenárov naraz. To znamená, že
poviem príklad, jeden natáčací deň, ja ráno prídem a teraz hrám šiestú scénu zo scenára číslo 5. Okay. Potom idem 39. scénu zo scenára číslo 7. A teda mojou povinnosťou je samozrejme mať tie scenáre prečítané, aby jasné, som vedela, že čo je o čom. Ale priznám sa, že mne sa mnohokrát stáva, už tu, hlavne tú hornú dolnú robíme tak dlho, že niekto mi povie, no a včera som videl ten a ten scenár o tom, jak ste tam naháňali toho trpaslíka. A priznám sa, že ja si to nepamätám. Ja netuším, ako trpaslíka som bude naháňala. Môže byť. No. Čiže ono mi to nie je ako divadlo, že vlastne hráte od začiatku do konca. Divadlo je úplne iný ako keby žáner. Jasné. A film a televízia je technickejšie herectvo. Čiže sa musíte veľmi rýchlo vnoriť do tej situácie a veľmi rýchlo sa aj vynoriť z nej a ísť do ďalšej. Rozumiem. No dobre, ale Zoli... Ja to trochu na hlavu. Možno vy ako neurolog by ste... Čo? Hej, je to trošku také... Tak ja, no predstav si to vnímanie, vieš, že ešte, že my to tak nevnímame, lebo však to vyzerá ako šalát. Ja som mal tak predstavu, že teda sa dokážu za jeden natáčací deň natočiť podľa mňa, že možno aj dve časti, hej, ale som myslel, že to ide teda... Akože celé že časti, ide, hej? Že to ide kontinuálne, aha, že nie, že sa to preskakuje no, z jednej... Tak vieš, keď to môžu pustiť, no a... Jedna časť trvá asi 4 dní, kým sa natočí. Aha. Takže nie je to také jednoduché, doktore, ja aby bolo jasno. Ja hovorím vôbec o jednoduchosti, ja som hovoril nie, o svojich blúdnych predstavách. Samozrejme, žartujem, ale teraz, keď už to máš akože definitívne jasno, tak vieš si teda predstaviť samého seba, že v akom filme by si zahral? Fú. Že vieš, že keby si mal predstaviť, že teraz si herec, zabudni na nejakú neurológiu, niečo, že čo by si chcel zahrať, v čom? Zolo má rád inak, viem to pozitívne, teda, že on má rád sci-fáče, najmä. No, akože fantasy sci-fi. Aj fantasy, lebo to sú akože dva žánre, hej? Áno. To záleží na tom, že čo sa považuje za fantasy, lebo proste sú fantasy, ktoré nemám rád, napríklad ja nie som veľmi fanúšik Harryho Pottera. Čiže ani tie prstenie, hej, ani toto? Na druhej strane som fanúšikom Pána prstenia. Čiže ako určité fantasy áno. Určité Star Trek fantasy, alebo no, tak samozrejme, toto. Star Treku som vyrástol. Čo je oproti Star Treku veď? No čo? Dve skupiny, nie? Dve skupiny? Star Trek, Star Wars? Áno. Tak Star Trek alebo Star Wars? Všetko, ja by som povedal, asi Star Trek, lebo Star Trek ja považujem za taký technologický, taký akože kmeňový, taký core toho sci-fi. A vie sa, čo bolo skôr, Star Trek? Star Trek bol oveľa skôr. Takže tam, keby ťa oslovili, hej, ako z toho epizódu, lekára, epizódu, palubný lekár. Došli sa tými ušami. Presne to som myslel, lebo ja som väčšinou taký, že mne sa nie vždycky páčia úplne tie hlavné postavy a skôr sa identifikujem s nejakými vedľajšími, čiže proste akože Mr. Spock. Mr. Spock, dobre, len si to chvíľu podržme, zapamätujem si, že tá linka je výborná, ale lebo totiž Zoli, okrem toho, že je známy tými scifášmi, on je známy tým, že on dokáže čítať za chôdze. Že on keď bol študent medicíny, on chodil do školy vlastne tak, že držal tú knižku a teraz už to je lepšie, ešte mi hovorí, či si to má zobrať alebo nie, teraz nosí tú čítačku. A chodí a číta. Vie, že ide cez cestu čítať. Zoli, môže ísť cez cestu a čítať? Tak tvrdí, že to má vymakané. Dobre, verím, však ešte som ho nevidel, že by ho tam niečo toto zrazilo. A tam, kde sme skončili? No, pri špica to pri mistrovi Spock. No, ale áno, a to je vlastne tá vec, že ale nie je to úžasné, Zolo, že aké oni majú k dispozícii možnosti, on, doktor Spock, proste chodí s takou ako mašinkou, čo si povedal? Čo si povedal, si ma opravil? Bol Mr. Spock. Mr. Spock, ale Mr. Spock nebol lekár predsa. Tak prečo si ho tuto za lekárov vydávame? Ja som ho nevydal. Bolo tam. Ty už si z neho urobil doktora Spocka? Nie, Mr. Spock, ale oni mali to... Volal sa to, že trikóder. Okay. Chodili s tým. A to by sa mi páčilo napríklad. Čo všetko dokáže trikóder? No všetko. A to sa to by... Ale no, nie invazívne, úkon nevie operovať, hej, vie len zistiť, ako diagnostikovať. Vie len zistiť, potom to vlastne sa to vždy položilo do nejakého, na nejaký iný prístroj, ale toto je v podstate, mám ako vo svojej teda profesii by som veľmi rád niekedy mal proste tú možnosť, že
proste prejsť cez toho človeka dvakrát hore-dole a aby som zistil, že čo mu je. No dobre. Oveľa viac by to urýchlilo. Presne to som chcel povedať, že už máme, jednak máme tie MR-ka, ktoré už teda, už som zažil a videl aj, že ak sú tie najvýkonnejšie MR-ka nejaké, že trojteslové, hej, tam to je ako ten stupeň to, tak už majú v tých centrách excelentnosti, kde si v Rakúsku, akože 8 teslové, máme všaké sonografy a neviem čo všetko, aj teplomer, hej, ja, taký, že ja už sa nemusíš ani dotknúť. Áno, ale niekedy... Čiže kde sme k tomu trikoderovi na ceste? No, vieš, niekedy poviem, že škoda, že to máme. Hej, pretože, lebo v súčasnosti sa veľmi často spoliehame na tú techniku, zabúdame používať svoje vlastné zmysly, teda oči, uši, hmat. V jakom zmysle? Akože v mojom alebo v tvojom ako lekára? Myslím, že stále platí pre lekárov stále platí to, že správne odobranie anamnézy, teda to, čo toho človeka trápi a všetko jeho... Ja, že sa príliš spolieha lekár na to, čo vidí na tom. Je 60-70% diagnózy, čiže veľmi sa v niektorých prípadoch to vidím, že je to ako, že jachyme, hoď ho do stroje. Proste, bez rozmyslu vieme, že máme to MR-ko, vieme, že máme tie možnosti, tak proste dáme tam toho človeka a uvidíme, čo nám z toho vyjde. Proste, keď nám z toho niečo vyjde, tak my to musíme interpretovať. Je teda na mieste tá výčitka smerom taká ako všeobecná k lekárom, nechcem to zosobňovať úplne, že, ale tá výčitka, že nás presne, že nás berú jedného ako druhého, akoby, či ja neviem, či sa nechce, alebo či nevieme, alebo čo, ale že nevnímajú, že každý jeden pacient vlastne nemôže byť rovnaký ako ten druhý, že to je, není to možné. Ale nie je to možné. Toto je jedna stránka veci, a druhá stránka veci je, že je v podstate nutné si toho človeka vypočuť. Samozrejme, keď je v bezvedomí, tak je to iný, iná vec. No tak teraz nehovoríme o tom úplne akútnom. Máme človeka, ktorý k nám príde s nejakými ťažkosťami, tak nemáme hneď proste po prvých dvoch slovách rozmýšľať nad tým, na aké vyšetrenie ho pošleme, ale proste, že ktoré z tých vyšetrení sú fakt skutočne podstatné, lebo veľmi často platí, že aká je otázka, taká je odpoveď. Čiže ak je otázka príliš všeobecná, tak tá odpoveď je tiež príliš všeobecná a nedá nám odpoveď. A môže nás zaviesť aj do iného smeru, aký máme. A hlavne asi pri neurológii, nie? To je... Pri neurológii, alebo aj v internej to je strašne medicíne. Ťažké tá neurológia, že vlastne čo vlastne? Som povedal, že v každom odbore je proste potrebné sa zamyslieť nad tým, a ja som bol tak učený a tak aj učím to ďalej, že proste je dôležité si povedať, čo očakávam od daného vyšetrenia. Ak proste nemám žiadne očakávanie, tak to vyšetrenie mi bude na nič a proste ešte mu možno zvedie zo správnej cesty. Ale keď dám proste špecifickú otázku, že tak mám takýto súbor príznakov, rozhodnem sa, že proste najlepšie mi na to odpovie toto vyšetrenie a dám správnu otázku tomu, kto to vyšetrenie robí, hovorím o pomocných vyšetreniach, vtedy je veľká šanca, že dostanem odpoveď, ktorá ma proste privedie k cieľu. Hneď sa spýtam aj Peti na toto, ale čo si všetko ona o tom myslí. Hovorím, no, a vráťme sa ku, prosím ťa, trikoderu. Čiže, ale počkaj, ako, tak... ja mám jasne, mám jasne už. Mám... Áno, ale všimni si, že neútočím nejako. Skús, pohode. Nie, mám to tak naformulované, že už som sa ťa to pýtal, že kde sme teraz na ceste od teraz ku trikoderu, lebo že ako sme na tom s tými, nie sú nejaké objavy, nerieši už niekto z nejakí Američania, Izraelci, Kanadiania, Nemci, Japonci, keď už vedia takto nás ako presvedcovať týmito všetakými tými, že ako nás operovať nejakým, teraz máme tie, ako sa to volajú tie s dvomi tými ihlami, čo operujú kolena, hocičo, brucha, artroskopiu, no, a že kde sme na tom, že aby to nejakým lúčom vedeli tam, máme už niečo takéto? Určite sú. Na diagnostiku, na operáciu? Sú veci, ktoré sa dajú laserom napríklad. To sú tie oči, hej, a takéto. Nie? Aj niečo iné? Všetko, rôzne veci sa dajú laserom, dá sa teplom, hej, proste keď je napríklad srdcová arytmia, dá sa to, robí sa termoablácia, čiže vlastne tepelným lúčom sa úplne neinvazívne, zrušia, nebolestivé. Tak čo, nemám to. Lebo o tomto sa bavím, aby teraz sme ako tam netrpeli, hej, pritný. Ako je možné, že
proste nejaký diskomfort tam je, ale záleží na tom, či sa to teda robí pri plnom vedomí alebo pri nejakej forme analgézie. No tak to už hovorí samé za seba, keď už musí sa toto ale dávať. Ja si myslím, že ako trikodér je skôr o algoritmoch. Hej, to znamená, že ak musíme... Odráža veci a ráta, hej, že čo to môže byť. Algoritmus v tom zmysle, že v podstate my musíme nakrmiť ten počítač takým množstvom informácií, aby z nejakých signálov, ktoré dostane, vedel povedať, že čo sa deje. Vyhodnotiť a vedel vypľuť niečo. Rozumiem. Ale samozrejme, aj tak by to malo byť pod nejakou ako kontrolou teda mozgovou. Čiže v podstate aj ten jak sa volal, pilulka, ten v tom starom Star Treku, proste aj on len sa slepo nespoliehal na to, čo ten trikoder mu povie, ale tiež, sledoval tiež pacienta, sledoval históriu. A povedal si, no, že tak. Áno. Že stále najdokonalejší počítač mozog. Áno, keď, ak je dostatočne vzdelaný. Trénovaný stále dookola. Čo na to, Peťa, inak hovoríš? Na toto, že presne, že kde sme s tým zdravotníctvom? Ja sa hneď dostanem aj naspäť, lebo ja si pamätám, že kde sme skončili, keď som sa zasa Zola pýtal na to, že či si on teba pamätá v nejakých roliach, lebo ja niekoľko ich mám, ale hneď k tomu, že čo hovoríš na tú úroveň toho, že u zubára stále sa vŕta, že musí keď operovať srdce, už vieme síce aj cez tie cievy, ale že stále sa musí aj otvoriť aj takéto, že či mi to vadí? Tak ja neviem, že či nemáš nejaké info ja o tom. Ja by som ťa poopravil, lebo no to je, samozrejme určitý, som chápem. Filipínsky lekári, ktorí ja dokážu operovať aj proste len... Vybrať len vkladaním týmto. Ale to nebola nejaká... Ale nie. Samozrejme, tam nejaká kurácia krv tam bola. Áno, samozrejme. Žízes. Ja si pamätám doktora, ako sa hovorím, doktor... Kašpirovský. On nás ja liečil ho pamätám. Cez obrazovku áno, nás. Áno, my sme tam ľudia odhadzovali bádle. Všetci sme sedeli tam, toto, áno. Sme pozerali na neho. A hovorili si, že to je dobre. No, ja si myslím, že je fantastická vec, že zdravotníctvo sa takýmto spôsobom ženie dopredu. Na druhej strane, čo vám poviem, zase občas byť pacientom na Slovensku nie je medlízať. Zase nemusíme si hovoriť, že motúzi, je to tu fantastické, je to tu Švajčiarsko. A myslím, že túto krajinu čaká všeobecne ešte veľa rekonštrukcií systémov, nielen teda v medicíne, ale aj v zdravotníctve, ale aj v iných sférach. Takže ja som na jednej strane rada, že veľa vecí je už možných a je mi úprimne jedno, že či sa to deje tým, že mi niekto rozreže. Ale že aby to vedeli urobiť. No, hej, že ale tá, aby to vedeli urobiť, to aby to vedeli správne diagnostikovať, aby boli ku mne aj milí. No keď, veď to. Ja mám teda zo pár nepríjemných skúseností a zároveň, aby sme zase my v vodzokách pacienti, alebo tí, ktorí sa stávajú pacientami, dostatočne načúvali rady doktorov, lebo aj to si myslím, že tá osveta toho, ako si človek môže vlastne ako keby zlepšovať alebo udržiavať pevné zdravie, je malá. Čiže ja som není ten typ, že ktorý by všetko hádzal na doktorov, lebo sama viem, že čo ja by som mohla spraviť pre svoje zdravie a nespraviť. Doktori nie sú všemocní, ale myslím, že ešte je tu stále čo zlepšovať, nie? No jasné, ja si to tiež myslím, že je čo zdravotné lepšie. Politiky, že, aj zdravotné. Máme tam tých politikov, čo môže do toho šlapnúť. Mimochodom stále platí, že keď sa vieš, aj o tom to bavíme, že to je síce ten inštitút zdravotnícky analýz, myslím, že 2 roky dozadu, alebo kedy trošku upravil tie vzorce výpočtu spotreby liekov, lebo údajne sme dlhé roky posielali zle a strašne veľa proste nadspotreba tam bola, ale bez ohľadu na to, krajiny OECD, tak medzi nimi sme stále na vrcholci toho nejakého rebríčka ľudí, ktorí najviac, sme takí akože najviac požierači liekov. Uh-huh, inak to je funny, lebo tie lieky, možno, že to niektorí z nich, z tých ľudí, ktorých jedia, nevedia, vyrábajú tie farmaceutické firmy. No. Takže to je začarovaný kruh, ako definitívne. No. Nechcem tým nič hovoriť. Len to, takže ja si že myslím, sa ako že staráme sa vždy, hodne o seba, tie antibiotika. Je to o človeku, tak, no. Samozrejme je to aj o systéme, ktorý tu nejako funguje alebo nefunguje. Takže ťažko sa ako keby k tomu vyjadriť, že čo si o tom myslím, lebo pre mňa
ja to vnímam tak, že niektorých doktorov vníma ako fantastických, aj v prístupe, aj v tom, čo robia. Ani určite aj sú. Niektorých doktorov, ktorých som stretla, som tak nevnímala ako úplne fantastických a vždy je to o človeku, o prístupe a takisto aj zo strany pacienta. Aj ten prevencie, lebo samozrejme márne my sa tu dožadujeme, že potrebujeme takú zdravotnú starostlivosť a onakú, keď vlastne s tým svojim zdravím nakladáme, na akože dosť hazardujúco. Inak to je dobrá... A to dobrá, hovorí osoba, je, ktorá si pred vami pred chvíľou zapálila cigaretu. To je nejaká zdravotná pravdepodobne teda, ale to je inak... Nebavíme sa trošku, samozrejme si na to nemyslela, ale priamo, ale sa bavíme aj o dnešnej dobe, aj o covide napríklad, aj o očkovaní, aj o tom, ako vlastne k tomu pristupujeme, že sa nevieme nejak proste s tým dať dohromady, že a pri tom nám rozprávajú vedci z celého sveta fakty. Ja si myslím, že všeobecne akože táto doba je vlastne... že ako kedysi sme vlastne úplne tie informácie nemali, lebo neboli dostupné, tak teraz sme preinformovaní. To znamená, že aj jedno nebolo úplne fajn, ani to druhé nie je úplne fajn, lebo už teraz už sa vieme dostať k takým informáciám, že jeden bežný človek bez nejakého konkrétneho lekárskeho vzdelania už má z toho taký bordel a samozrejme tie politické elity svojim prístupom tomu veľmi nenapomáhajú, aby sme mali v hlavách jasno, že teda či sa očkovať, nezaočkovať a čo je lepšie. Ja chápem, že je to ako náročná doba, ale myslím si, že by sa to mohlo komunikovať aj lepšie. Ale tak zvolil si národ ľudí, Iste. Ktorí sú v čele, tak to nejako musíme už dobačovať. Nie, môže byť tak, že niekto hovorí, že to je také, že buď sú surferi, že na vlne ideš, to je také ľahké a je to také príjemné, alebo si ten, čo sa snaží tú vlnu nejak usmerniť, aj keď to sa nedá úplne vždycky usmerniť. Tak Zoli, že ako zmenil COVID? Zlikvidoval iné choroby úplne na Slovensku? Že komplet? COVID určite. Jediné, čo COVID asi zlikvidoval, bola chrípka. Tým, že všetci sme mali rúška, respirátory na seba, tak sme na seba nekýchali a tým pádom v podstate, keď už to mám ako prehnať, tak farmafirmy, ktoré vyrábali vakcíny proti chrípkam, tak prišli obrovský biznis a padli, pretože tie vakcíny sa nevyužívali. S tou zdravotnou starostlivosťou je to také zvláštne. Ja v podstate ja ako lekár takisto sa niekedy musím proste si ísť pre nejaké lieky do lekárne, však nekradnem, hej, si z nemocnice lieky. Nie? Nie, to si nemôžete vy lekári? Ja som si myslel, že vieš, že zás vy, keď dotočíte, tak berete všetky tie kostýmy a toto sedačku a to, a že vy môžete zaznať toto. Veď, mali sme ministra spravodlivosti, čo tam bral údajne nejaké mydielka, uteraky, ale dobre, nič som nepovedal. No pokračuj. Že v podstate ja keď sa dostanem do tej lekárne a postavím sa do toho radu, tak niekedy aj tam sa napočúvam strašných somarín, akože čo, keď sa ľudia pýtajú aj tých lekárnikov, že čo by si mali, tak proste to ide jedným šmahom, ako keby som bol v televízii, to je k tej nadužívaniu liekov, že samozrejme vždycky by mal byť asi prvý krok ten, že človek ide a nejaké voľnopredajné lieky si kúpi alebo vitamíny alebo tak. Ale potom proste sa napočúva o niektorých že liekoch úvodzovka, ktoré sú na všetko, tak ktorý je na všetko, je na nič. To asi vieme všetci. Čiže to znamená, že to, čo sa tým dá treba očistiť záchod alebo podlaha, to nie? Myslíš, ko... Savo som myslel, teda, že to nie je. Sú také všelieky, predsa len, či to nie je pravda. Ale samozrejme, že sú. Ale čo sa týka práve, ako sa spomína, je tú informovanosť, že v minulosti v podstate sme mali možno nedostatok informácií, ale povedal by som, že tie informácie boli aspoň relevantné, lebo išli od zdravotníckých pracovníkov, čiže išli od lekárov. A teraz v ére internetu si každý nájde tie informácie, len proste, či sú to informácie, alebo či sú to fake informácie, to už ťažko ľudia dokážu nejakým spôsobom spracovať. Čiže potom sa do toho vsúva trošku akože dôvera, nedôvera, viera v niečo. Áno, áno. Čiže, no ale inak ale ja som aj toto myslel, že či ti neubudlo pacientov kvôli tomuto, vie, že už nepotrebuje neurológa, povedzme niektorý človek na to, aby mu pomohol s tými vecami, ktoré spadol, lebo sused tvrdí, že lepšie vie toto, nie, ja hej? Som, ja myslím tak, že napriek tomu, čo sa hovorí, tak každý, kto potreboval akutnú starostlivosť,
aj na inú diagnózu, ako bol COVID, ju dostal. Okay. Čiže ak proste človek mal akutný stav a prišiel alebo bol privezený rýchlo zdravotnou alebo lekárskou pomocou, tú starostlivosť dostal. Mm-hmm. Ubudli v podstate osoby, ktoré mali nejaké chronické ťažkosti, ktoré menej chrbát bolo, ktoré bolo alebo... možno zvyknutí na to, že prichádzali na preliečenie a proste využívali tú nemocnicu na nejaké preliečovacie. Takže tí potom asi zvážili, že či je nutné ísť do rizika toho, že v nemocnicom prostredí by mohli dostať to, čo nechceli. Takže v tomto ohľade tie boli určite veci, ktoré aj za normálne okolnosti boli odložiteľné, boli odložené ešte viacej, čo je nepríjemné pre tých ľudí, ktorí možno už očakávali, že v podstate v tom poradovníku nejakom štandardom prídu nárad, ale teraz museli čakať. Ale opakujem, hovorím, že ak bol aj nejaký chronický stav, napríklad niekto mal problémy so žlčníkom a bol plánovaný na operáciu, ale v momente, ako dostal žlčníkovú koliku a bol privezený do nemocnice, tak nikto mu nepovedal, že teraz vás operovať nebudeme. Bolo by zaujímavé vidieť, ak by existovali takéto konkrétne dáta. Ja mám zase ako keby skúsenosti s tým, že vlastne sa mi aspoň zdalo, že vlastne problém bol napríklad s pacientami s onkologickými operáciami. A to mám priamo zo zdroja, že vlastne... To je ale absurdné, pretože čo má onkológia spoločné s COVIDom? No, tak aj to... K tomu by som akože povedal toľko. Ja teda sa snažím akože myslieť pozitívne a dúfam, že teda neuvádzam sa sám do omylu. Mm-hmm. Dúfajme. Ale teda. Ja ako lekár, keď zdiagnostikujem niekomu onkologické ochorenie, ja ako neonkológ mám takisto pocit, že ten človek by mal byť riešený čo najrýchlejšie. Áno. Mm-hmm. A na to sú tí odborníci, tí onkológovia, ktorí povedia, OK, tak toto je možné ešte odložiť, že proste napríklad tento typ nádoru nerastie tak rýchlo, aby proste po nejakých 6 týždňoch, 8 týždňoch bol problém, ale hovorím, nechcem do toho hovoriť, pretože nie som v tomto znalý. Ale čiže chápem aj to, že keď ja mám ako neonkológ a nešpecializovaný v tejto oblasti pocit, že ten daný človek by mal byť vyriešený čo najrýchlejšie, viem si predstaviť, že nelekár, nezdravotník môže mať ešte väčší pocit v tom, že proste keď sa to neurobí okamžite, tak, že k niečomu dojde, hej. Čas ukáže, či proste táto COVID-pandémia nejakým spôsobom mala za vedľajší účinok odvrátiteľné úmrtia aj v iných diagnózach ako toto. Tak logika by hovorila, že asi áno. Logika hovorí, že asi áno, pretože boli nemocnice plné a proste reprofilizované. A kopec úmrtí tohto niečo, typu sme mali aj predtým. Čiže... Určite sa niečo stane, ale to je zase otázka štatistík. Áno, veď preto hovorím, ďalej, že uvidíme komplety dáta, keď sa budú dať nejak vyhodnotiť aj z tohto pohľadu. Si chcela, Peťa, to dohovoriť ešte tam tú tému? Nie, že nejakú, samozrejme ono asi človek, keď je diagnostikovaný na onkologické ochorenie, ja sama by som asi mala pocit, ja sama vôbec na akékoľvek ochorenie som bola diagnostikovaná, že okamžite to treba riešiť, ja to no tak ale riešiť, áno, veď, ale tak to je prirodzené predsa. No. A veci vôbec, čo obecne riešime rýchlo a urýchlene, čiže je pravda asi, že človek, keď má nejakú chorobu, tak má pocit, že tá jeho choroba je najťažšia a najdôležitejšia a potrebuje okamžitú starostlivosť a pomoc. A chápem, že proste asi dochádzalo k takým prípadom, že proste boli odložené operácie a vlastne nastávala taká tá hystéria. A ja by som bola hysterická, že vlastne moja operácia bola odložená a vlastne čo sa stane, keď vlastne za ten čas so mnou, keď musím čakať a neviem dokedy. No, takže asi nastávali. Na to by som vlastne povedal to, že teraz my všetci máme presne tieto pocity. Áno. Ale niektorí z nás majú aj dosť opravne. Ja veľmi intenzívne. A momentálne, nevieš, čo chcem povedať. Dobre, povedz. A momentálne máme tú možnosť, akým spôsobom zabezpečiť, aby sa v budúcnosti k tomuto toto nestalo, aby sa k tomuto nedošlo. Jasné. A
ja musím povedať, že to je očkovanie. Hej, že momentálne, okay, ak proste bude zaočkovaný dostatočný počet ľudí, nedôjde ku preplneniu nemocníc a nebudeme ani musieť myslieť na to, na nejaké, že by nebude muselo reprofizilizácie, odkladania a toto, hej, jasné. Odloženie niečoho iného. No dobre. A je to v princípe veľmi jednoduchá možnosť a je len veľmi smutné, že sa proste zdvíha okrem tretej vlny aj proste vlna odporu voči takejto jednoduché veci. Inak to je aj dobrý návod, tak ako pre zvyšok Slovenska, že 500 slušných, možno hlučnejších, slušných protestujúcich dokáže aj... Zamiešaných s turistami? Áno, musí tam byť aj tá podmienka tohoto. Dokáže, predstav si, zmeniť aj nejak navrhnutú legislatívu. Dobre, berem to, ja neviem, zhodneme sa na tomto, všetci traja, podľa mňa, hej, ako berem, čo hovoríš. Ja sám za sebou som sa zhodol. Tak. Peťa? No, samozrejme, určite. Ja si myslím, že, a zase opakujem, že je to na elitách, aby boli takí jasní a toto. Aby sa komunikovalo jasnejšie. Samozrejme, že aj z tej preinformovanosti, každý si dnes už urobí naozaj názor z internetu. Ľudia sa boja, majú strachy. Susedina, kamarátka, koňa, brata, syn povedal, že ten a ten to mal inak a že nás čipujú. Potom naozaj stali sa prípady, keď vlastne po vakcinácii nastali nejaké úmrtia. O každom jednom úmrtí sa naozaj okamžite píše v médiách, čiže na jednej strane vy máte v médiách napísané, že áno, treba sa očkovať a je to lepšie. Hneď na druhej strane máte napísané, koľko ľudí zomrelo na očkovanie. Na tretej strane je napísané, delta variant už ide aj na zaočkovaných. Čiže ten systém informovanosti, áno, je to že dnes médiá nefungujú na informovanosti. Pre mňa médiá dnes fungujú na to, že koľko mi ľudí klikne na titulku. A bohužiaľ už nie len bulvárne médiá. Že ja mám z tohoto naozaj ako človek, ktorý naozaj sa snaží sa nejak fungovať rozhľadené. Už, a ja mám z toho bordel v hlave, že každý deň príde 62 informácií tak protichodných a kontroverzných, že už naozaj jeden bežný človek si nevie na to urobiť názor. A ja si myslím, že to je problém a práve preto si myslím, že práve tie elity a tí ľudia, ktorí proste o tom rozhodujú a ktorí robia kampaň aj na zaočkovanie a proste na iné záležitosti, by mali istým spôsobom komunikovať jednoznačnejšie a jasnejšie, aby sme my bežní ľudia nemali proste práve zmetok. No tak ja si pamätám, že v 2000, ktorom to bolo 16., napríklad strana Smer dokázala vyhrať voľby s dvojstranovým letákom ako s programom, hej, tým volebným. Čiže áno, dá sa to jednoducho priamo, môže byť kľudne si brať aj tam. Vždy to bude asi strach z niečoho, proste čo s nami niekto chce urobiť, lebo najprv bol COVID pre nejakú skupinku ľudí vymyslený, potom keď už zistili, že nemôžu hovoriť o tom, že je vymyslený, lebo jednoznačne tu bol, tak začali hovoriť, že nás vlastne týmito vakcínami chce niekto manipulovať. Moja kamarátka bola strašne zlatá, lebo povedala, že najprv sa nechcela dať zaočkovať a ani muža. A potom vlastne, keď sme povedali, že keď bude teda začipovaný, tak tým pádom ho môže lepšie kontrolovať cez mobil. Áno, okamžite. Tak išli do toho, okamžite. Idem dať zaočkovať aj muža, aj mňa, lebo tak sa to bude lepšie kontrolovať. No, keď si to zoberieš, aj keď bola španielská chrípka pred 100 rokmi. Že je to isté vždycky. Rovnako. Hej, tam bola istá skupina ľudí, ktorá bola proti, ľudia sa nechceli dať očkovať, neverili tomu, nevedeli, že čo. A pritom 100 rokov dozadu ani neboli internety, úplne inak fungovala aj spoločnosť a stále tam bolo nejaké percento ľudí, ktoré... Prvá signálna, no takže... tak. Ľudia si vlastne neuvedomujú, že od začiatku života, koľko do seba v podstate vpravili očkovacích látok v rámci povinného očkovania, proti tomu vôbec neprotestujú. Ak chcú... No nestihli už, no. Nestihli, to je celé, už sa nedá nič teraz. Safari, tak nemajú problém sa zaočkovať proti žltej zimnici. Ak chcú ísť proste, neviem, proti malárii, čiže je to...
je to veľmi kontroverzné. A koľko vecí už akože denne už aj v bežných potravinách, alebo proste tie lieky, keď už sme národ, ktorý naozaj rád je liekov, tak už koľko človek do seba nahádzal všeličo, lebo ho bolela hlava a riešime tu očkovanie. Ale ja si myslím, že zase na druhej strane, ako to ja vnímam, je, že existujú isté proste kruhy, ktorým proste vyhovuje tá destabilizácia spoločenstva a ja si myslím, že tam sa to zase masíruje z tejto strany a veľmi im vyhovuje to, aby vlastne podsúvali tie protichodné informácie, aby vlastne nastával v spoločnosti chaos. Takto fungovali rôzne spoločenské alebo rôzne spoločnosti už od Machiavelliho. Vieme, že tento systém funguje a proste tak to je a samozrejme v určitým kruhom to vyhovuje. Takže bohužiaľ, musíme sa potýkať aj s týmto. No. Potýkať aj s týmto a bolo to vždy, je to teraz a bude to aj v budúcnosti, že proste nejaký ten chaos bude vládnuť a my sa budeme musieť nejako snažiť, alebo teda naši no, tak robí ten to chaos s nami, nejakým spôsobom upratať. Robí to s nami divy, aj z toho pohľadu, že sme stále taká ako celkom mladá krajinka oproti povedzme niektorým západným demokraciám, ktoré existujú stovky rokov, ale aj to Slovensko je celkom také pestré. Vy dvaja toho môžete byť pokojne dôkazom. Petr ako Bratislavčanka, Zolo ako Prešovčan. Môžem to takto asi povedať, že takto to je. Také žijúci teda v Bratislave dlhé roky. Že ako to z tohto pohľadu vidíte to Slovensko? Že máme sa radi? Že tak ako, že máme sa radi škriepiť a dohadovať na rôznych veciach? Nebyť toto, nebyť nejak ako na nejakej spoločnej vlne, lebo radšej je lepšie si nájsť rozdiel, alebo že čím to je? Veď sme takí maličkí, že pár ľudí. Ja si myslím, že sme maličká a pomerne mladá krajina a vlastne my sme niekde teraz vo vývoji v puberte. Vadíme? Aj tak, hej, že to je také a tak sa napínavé. Ako krajina chováme a ťažko povedať. No, na druhej strane, ako môžeme byť radi, že proste ja tým, že teraz, ja neviem, som bola v Bárskom Petrovci, kde žije malá slovenská skupinka ľudí, je to v Srbsku. Uh-huh. A oni zažili vojnu napríklad. A je to tak blízko. Čiže ja stále niekde napriek týmito našim detským chorobám, ktoré proste ako spoločnosť máme, stále sa teším, že vlastne sme nedospeli už dlhodobo k nejakým záležitostiam, že sa musíme utekať. Že by sme sa navzájom a nebodaj až toto, hej, že medzi sebou. Áno, áno. A myslím to úplne vážne, nie že by som teraz strašila. Nie, ale vedie, je to fakt? Je to tak? Ale stále sa teším z toho, že áno, sú tu rôzne, panujú tu rôzne dezinformácie, občas nastane chaos, teraz prišiel COVID, my nevieme, čo so sebou, veľa vecí sa zmenilo, ten pocit istoty zmizol a nevieme, či proste tú istotu budeme mať o rok, alebo o dva, alebo o tri, ale stále si myslím, že istým spôsobom zmenení v konkrétnom vojnovom konflikte a ja keď som tých ľudí počúvala, čo všetko pozažívali, tak ja si to veľmi vážim. Že sme vlastne akože že takto sme v klídku, vlastne hej, v klídku, že sme v pohode. Rozumiem. Že sme za rohom a niekde sa mi to aj páči, že sme za rohom. No, tak snáď sa nevrátime k tomu najhoršiemu, čo sa tu dialo. Inak, keby som úplne zmenil tému, ja som to aj hovoril aj predtým, že by som sa k tomu rád vrátil, keď som sa ťa pýtal, Zolo, na to, že či si teda, Peťu, pamätáš z nejakých jej rolí a že hovorím, že ja si pamätám, nie že najviac, no tak ale asi toho hovorím, že SOS. Pamätáš si Peťa SOS? Jasne, Peťa si musí pamätať SOS, lebo ona, okrem toho, že tam účinkovala, tak aj dramaturgičku si tam robila, aj si písala tie veci, nie? Tak? Niektoré z tých scénok boli tvoje, ano, niektoré ste spolu robili, že to bolo aj také autorské, nie len herecké teda. Tak áno, SOS fungovalo na takom princípe, ktorý vychádzal z divadla Gunagu, čiže princípe autorí
takí autori tých väčších celkov boli Dano Dangl v prvom rade a ja. Okay. Ale, a Roman s Petrom? Roman s Peťom proste účinkovali, ale aj za spolupráca režiséra Kariho Vosadka my sme boli vlastne istým spôsobom skupinka ľudí, ktorí veľmi, veľmi veľa vecí dotvárali na javi. Priamo na pláci, kde ste prišli priamo proste, na pláci, hej? A naozaj fungovala taká autorská sloboda vtedy. Uh-huh. V STV, čiže... Sme tam robili spolu vtedy, pamätáš si to? Pamätáš to? Áno, a viem, že ty si mi aj vtedy hovoril, ja som hovorila, ja tak obdivujem, ako robíš tú politiku, a ty si mi hovoril, a ja by som chcel hrať SOS. No, to by som ale nedal teda, to by som ale teda nedal. Pamätáš si to, Zolo? Ale si musíš pamätať SOS, to je legendárne predsi, či nie? Tak, nie? Možno nejaká pamäťová stopa tam je, ale fakt proste... No nazdár, nazdár, nič nie, vidíš. A to, keď sa ti zdravíme takto, že nazdár, tak to je SOS. Ešte si Cuky Luky pamätám. No a to nie, to nie je SOS. To nie je SOS. To je Credence. To je Credence. Áno, to je Credence. Čiže tam pôvodne vznikla, hej, tá dvojica. V rámci Credence. Áno. OK, lebo SOS je teda ešte z tých starých čias, je 2006? Áno, 2006, to tak nejako. Veľmi, veľmi dávno, no, v prehistórii. Máš obľúbené nejaké spomienky na to, alebo na tie postavy, že, lebo ja keď si spomeniem, keby ťa to zaujímalo, ja som si to aj vypísal predtým, len vidíš, teraz to nenájdem. Ale to nepotrebujem ani vidieť. Zvieratka, čiže Eliška, Veverička, to je úplne, že úplná pecka. To bola moja najobľúbenejšia postava. Asi aj moja s mojou manželkou, že ako dodnes teda si to pustíme na YouTube, tieto. A platí, že tie časti Giga a toto, že akože to boli veľmi, veľmi silné, ale potom, že monsterovci boli úplne, že brutálni, alebo to muselo byť, ono, malý bobor bol dobrý. Áno. Ale kopec dobrých vecí. Čo teba tak, keď si na to spomenieš, tak najviac? No to bolo úžasné obdobie, pretože my sme boli pomerne mladí a naozaj musím povedať, že v tej STVčke vtedy sme mali absolútnu autorskú slobodu. To znamená, že dnes už mladí ľudia, keď niečo chcú robiť, tak musia ísť tým na internet, až tam si ich niekto všimne a potom ich stiahne do televízie. Nikto ti už nedá dnes, nás vyslovene povolali z divadla Gunagu, že poďte niečo urobiť. Čiže a my nebol sme koncept? Sa snažili. Nebol koncept, lebo napríklad Tele na nové fičalo už v tom období, podľa mňa? Nie. Nie? Koncept bol robiť také skečov, aké sa robili v Nemecku. Lebo v Nemecku sa robili okay, také skečov a oni to robili 25 rokov, proste naozaj to malo aj dlhú trvácnosť. A vlastne nebohý pán Hron zo spoločnosti Maja nás vtedy oslovil, že by chcel robiť niečo také pre slovenskú televíziu, či by sme sa do toho nepustili. A my sme sa do toho pustili a samozrejme prvého pol roka to bola naozaj mimoriadne zlé a príšerné, kým my sme sa vyjazdili a nejakým spôsobom našli ten kľúč k tomu, ako to robiť. No a to ti už dneska ten čas nikto nedaruje, no, pretože pol roka nie. Pred jednu televíziu to naozaj stojí veľmi veľa. Ako ja som veľa. S tým šiel od začiatku, aj keď som nesmel, pretože rodičia neboli doma a teda samozrejme GSOS sa dal pozerať len od 40, tuším, bez rodičov. Mne na začiatku bolo také, že tento program obsahuje neviem čo a nepozerať teda do 40 rokov len v sprievode rodičov. Tak sme sa strašne tešili celú dobu, že už budeme mať 40, potom sme už mali aj 40 a už to nešlo. Takže áno, mimoriadne rada na to obdobie spomínam aj s mojimi kolegami, pretože naozaj to bola taká vyslovene, že radosť práce a my sme tam naozaj takzvaný princíp hocičo a mnohé veci vznikli priamo na placi tým, že sme mali veľmi kreatívnych kostymerov, mali sme pán, ináč Nazdar, ktorý hovoril Nazdar. No to on, pán Jožko, on, no, bol, on, no, on no. bol náš masker, Jožko Kanár. Inak to je sranda, že on vlastne a my sme ho obsadili, sa a my tam sme objavoval. Tak, áno, a my sme tam ako keby fungovali úplne na inom princípe, na akých princípoch fungujú dnes tie veci, ktoré vznikajú v televízii. Takže to bolo naozaj obdobie absolútnej slobody. On bol tiež, bolo tiež legenda. No. On tam hral, tuším, medveďa. Áno. Závislého teda, jasné. Ty ako Veverička si ho tam stále na nejaké liečenie ste ho nosili. Áno, alebo čo? No, to boli výborné veci, Zolo. Fakt výborné. Ty nemáš rád takýto typ humoru? Ale ja ti to opíšem, že to je ten... Ja to je taký možno to akurát, že na oko suchý humor? Alebo ako sa to povie, že, ale zase na druhej strane veľmi taký, že keď nerozmýšľaš, tak asi sa nebavíš. Keď sa to takto rozprávali, už akože nejaké záblesky, spomienky. Dobre, dobre. A nejaký obraz máš? Nejaký obraz? Veverička, ale hovorím, nebol som akože veľký Veverička, televízny fajšpeker, skôr teda som filmový, takže
a čitateľský. No takže... dobre, ale vráťme sa k tej mojej otázke, ale že ten akože, typ humoru takýto. Akože suchý anglický humor. Čiže potom skôr rovno Monty Python, alebo čo? Monty Python's Flying Circus. No. To je akože... Aj ty, Peťa? Ja milujem Monty Python. Monty Python, za výhoda Monty Python bola to, že vznikli trošku väčšej krajine a vlastne keď si to pomerovo percentuálne zoberieš, že keby Monty Python vznikli v našej krajine, to percento ľudí, ktoré proste uznáva a páči ten suchý humor, bolo oveľa... Áno, bolo by minimálne, lebo Monty Python v princípe bol pre fanšmekrov a u nás je niečo takéto, je veľmi náročné, aby vznikli aj takéto formy, ktoré nie sú pre väčšinu. Podľa mňa vám sa to podarilo, väčšinu. Tým SOS, že si predstav, že na tej STVčke v tom hlavnom vysielacom čase, štvrtok, tuším, to šlo, nie večer. Áno, ty si to pamätáš. Tak, pamätám si to, keď asi 3 týždne ste raz dávali, že neviem, či to bolo nejaké výročné, alebo čo, nezabudnite vo štvrtok. Nie, tento týždeň nie sme štvrtok, ale neviem, no to je jedno. Toto si pamätám na taký záblesk, že no, ale ten Monty Python, nie o tom sme hovorili. Áno, čiže my sme, priznám sa, že sme sa ani neriadili nejakým systémom nejakého humoru. My sme naozaj to, čo nás napadlo, z čoho sme mali radosť, to sme dali von. Niektoré veci viac vyšli, niektoré menej, ale stále sme tam mali tú autorskú slobodu. Dnes už, a nedá sa to ani vyčítať, hlavne súkromným televíziám, oni veľmi ako keby kontrolujú ten výstup, lebo oni si nemôžu dovoliť uraziť diváka, prehnať, stratiť hej, diváka, politicky prehnať nekorektnými a tak, čiže už tá autorská sloboda tam nie je možná. Ale zase veľa vecí a zaujímavých vecí vzniká na internete, kde tá sloboda momentálne je, niekedy až moc a tak ja si myslím, že ten humor, alebo ten, tie veci si proste vždy svojho diváka nájdu. Keď si zoberieš pred pár rokmi, keby si mi povedal, že tu bude existovať na Slovensku stand-up, tak by som si tak pomyslel, páči sa ti, aj robíš aj stand-up niekedy? Nie. Ale určite ťa pozvali niekde, Petra, poď, urobi, pozvali, poď. Ale ja si myslím, že každý to stand-up je podľa mňa veľmi náročná. Lebo sme disciplína. Sa tu Simonu, sme tu mali, Salatovo, sme sa bavili, celkom myslím si, že to bolo výborné a som pozeral aj niektoré veci, že ako dať to na spameť celé a ešte aj dodržať, aj tie fóriky spameť, robiť. Spameť, no to asi to tebe netreba hovoriť. No tak ja si neviem predstaviť sa naučiť nejakú divadelnú hru a potom stať 2 hodiny na javisku alebo hodinu. A je to veľmi náročná disciplína, ja obdivujem naozaj každého, ktorý to proste vie robiť dobre a s úspechom. A to musíš robiť aj ty, keď ideš na pódium. No, ja som párový typ, respektíve mám rada tú interakciu dialógy s kolegami. Proste, hej, že takto. Keď vzniká, mám rada improvizácia kedykoľvek, ale ako náhle by to malo byť niečo také, že sa sama postavím pred publikom, ono, je to naozaj veľmi náročné. Taká monodráma, hodina a pol proste a ideš. Hej, a nie je to vôbec moja športová disciplína a uznávam naozaj každého stand-upistu, ktorý to vie urobiť dobre. Čiže nemusím sa miešať fakt do všetkého. O sa aj tak miešam dosť do veľa vecí. Aha, a aké vtipky sú lekárske? Aké majú vtipky? Sú také akože drsné, vulgárne, politicky nekorektné, alebo čo? Ja si myslím, že každá oblasť má inteligentný humor aj sprostý humor. Okay, sa hovorí sa, že vtip je buď dobrý alebo slušný. Dobrý, tento bol dobrý. Tam som nemieril, keď si spomenieš kľudne daj niečo, ak to bude niečo dobré, nové, však sa zabavíme, výborne. Nemá? Niekto nejaký nový vtip nemá? Vieš čo, ja som tiež není nejaký nič, rozprávač vtipov. Keď počujem vtip, tak proste sa zasmejem a hovorím si, že toto si musím zapamätať. Aby a som nikdy, to, hej. A potom a tým nie. Pádom a keď si to nezapamätáš. Keď to počujem znovu, tak rovnako srdečne sa na ňom zasmejem, aj keď si potom uviedam, aha, však by už som to počul asi 10 Myslím krát. Si, že je taký jeden, čo som ti hovoril asi 3-krát už. Áno, výborný. Vždy to bolo také nové, ale... Ale podľa mňa to je trošku aj o tom, že to je taká tá reťazová pamäť, že spomeneš si na jeden, niekto si zrazu spomenie na ďalší, dá dva a ty spomeneš, že jasné, z tej to a zrazu. Čo, nie, ja ani si tak myslím, nie, hej? Že niekto má vyslovene pamäť na vtipy a na rozprávanie vtipov, napríklad môj kolega Peter Sklár je vynikajúci rozprávač. Hej, Peter a je dobrý na to. A on vždy vysúka, príde a on vysúka 10 vtipov. Ja neviem, kde ich on berie, akože či proste vlastne, niekoho zavrel vlastne do pivnice to môže byť a ten mu hovorí vtipy. Čiže v podstate on by mohol robiť stand-up s tým len, no, že by proste 10 minút rozprával.
reťazenie vtipov. Čiže aj ten stand-up proste musí byť to človek, ktorý vie spontánne... Vyťahovať, proste vyťahovať ďalej. Áno, no, ale napríklad stand-up vôbec nie je spontánna disciplína. Nie, všetko je pripravené. Pripravená záležitosť a oni vlastne ani mnoho z nich funguje s vtipov, ale ja mám napríklad rada stand-upy, kde naozaj vlastne vidno, že tí ľudia si proste vystavajú ten fór. Jasné, jasné. A je veľmi prekvapivý ten fór a vlastne pracujú ako keby s tou vlnou publika, čiže oni mnohokrát sa stáva, aspoň čo mi kolegovia hovorili, že ty máš niečo pripravené, ale zacítiš, že to publikum ide na nejakej vlne, tak proste šup ho tam nejak zo šuflíka nejakú záležitosť. Čiže ja si myslím, že úlohou humoru je rozosmiať, to je základ. Čiže pre mňa, dokonca ja nerozdielujem ani humor na sprostý alebo inteligentný. Ja rozdielujem humor pre mňa na smiešný, nesmiešný. Okay. Pre mňa, pre nikoho iného. A ja si myslím, že pokiaľ tu je aj ten sprostý, aj taký onaký, je dobré, lebo cieľom humoru je proste ako keby uľaviť si z tých každodenných povinností a problémov, ktoré máme. Čiže skôr som zástancom toho, že diferencovať humor na taký, onaký, neviem aký, a my máme lepší humor, lebo my sme toto ma baví, na taký, toto smejem tam nie. Baví ma, nebaví, to je základ. Aj napriek tomu, že musím povedať, že som mal ešte dojedná, že Milan a Julo a to ostatné, a teraz keď Milan už s nami nie je, tak už je to vlastne taká tá zapečatená časť histórie nášho humoru, ktorá bude s nami už navždy, určite, ale áno. Musíme sa teda dívať aj dopredu. No, určite tak, áno, a ja tak naozaj pre mňa bolo veľkou cťou, že som vlastne mohla pracovať s Milanom Lásicom. Vlastne, a v princípe môžem povedať, že vlastne on ako keby aj tú moju humornú stránku legitimizoval, pretože ma zavolal do L+S. Povedal ti, že proste je to dobré, skrátka. Áno, no. Povedal. A mnohokrát som sa s ním práve o tomto bavila a paradoxne oni, my sme sa na tom smiali, vždy boli s Julom vedení ako tí, čo robia ten špeciálny, inteligentný a proste na tretiu humor. A práve sme viedli pekné improvizácie. Párkrát rozpravy o tom, že samozrejme, boli obidva absolútne výnimoční a vtipní ľudia, veľmi inteligentní, vzdelaní, ale práve ten Milan Lasica nikdy nerozdieloval humor na inteligentný, neinteligentný. Presne že tak. Presne ja si tak. Myslím, že kto sa živí humorom, alebo kto pracuje s humorom, tak veľmi, veľmi sa štíti rozdielovať na niečo. Toto je lepšie, my to robíme lepšie a henty to robia horšie, lebo sa tam iba kopú do zadku. Nepoznám jednoho človeka, ktorý pracoval s humorom alebo ktorý sa humorom živil, že by vôbec takto rozmýšľal. My sme radi, že sa tí ľudia zasmejú. Áno, však že sa nejaká skupina zasmeje. A na mne sa zasmeje nejaká skupina ľudí a na pánovi Lasicovi sa smiala zase iná skupina ľudí a pre mňa je dôležité, že sa tí ľudia všetci smejú, lebo pokiaľ sa budeme smiať, tak je dobré. To je, to sedí. Zas teraz na druhú stranu zolo na teba. Áno, ja vieš, zase som sa vrátil k tomu Monty Python. Ja som myslel, že k lekárskému humoru. Dobre, Monty Python. Len nezačni hovoriť ten nemecký vtip. Každý jeden z nich boli v podstate vysokoškolsky vzdelaní historici, čiže vlastne ten ich humor bol historický a vlastne museli sa nájsť určitú skupinu ľudí, ktorí tomu rozumeli, tomu humoru. Čiže niekto rozumie Monty Python, niekto sa smeje na Monty Python, niekto sa smeje na Anderovi, na Piškovi, na Lasicovi a Satinskom, čiže a na stand-upoch. Čiže každý si musí nájsť tú svoju oblasť, ktorá ho k tej zábave naplňa. Samozrejme, že na niektorý typ, tak potrebuješ mať nejaký druh vzdelania, alebo druh proste nejakého rozhľadu, aby si ako keby pochopil. Na nejaké typy nie, lebo jednoducho sa smeš, lebo tam nepotrebuješ mať nič načítané, jednoducho ti stačí. Dobre, ale stále platí, že urobiť aj niečo také, napríklad vo filme komédiu, však to je asi oveľa ťažšie ako nejaký horor, kde niečo nastriekaš krvou a prekvapíš, že to je urobiť dobrú komédiu pre Kristovu nohu. Že proste, že všeobecná mienka o humore je, že to je len taká
sranda. A že každý má pocit, že keď povedal, rozusmial niekoho, že je to také normálne. Áno, že je to také normálne, že to také jednoduché robiť, ale ja si myslím, že humor je veľmi náročná disciplína a preto ani tých komedií u nás, ani tých humorných vecí nevzniká až toľko, lebo nie každý do toho je ochotný ísť. A potom sú aj takí, čo si myslia, že sú ochotní, ale nakoniec sa ukáže, že... Priznám sa, jasné, vyvolať emóciu smútku, smútok každý pozná. A myslím, že máme ho vlastne, ako všetci ho približne prežívame rovnako, takže vyvolať emóciu smútku nie je také ťažké, ako vyvolať emóciu, kde sa človek zasmie. Lebo ty sa smieš na niečom inom, Zolo sa smie na niečom inom, ja presne sa smiem na niečom inom a už sme vlastne tri skupiny. Presne, presne. No, tak takže si... ja považujem aj ten najjednoduchší humor, ktorý mi mnoho ľudí povie, no ale ty to, však to je úplne sprosté. Není to ťažké. No však skús. Skús. Ano, a bavil si sa, zasmial si sa? Bá, dvakrát. No, není ľahké rozosmiať ľudí len tak. Neviem, či to môžem povedať. Ale môžeš. Takú skúsenosť práve s divadlom Gunagu. Kde teda no to vlastne musíš povedať. Všetci ospevovali, aké úžasné predstavenie je English is easy, Chaba is dead. Ako a ty išiel chceš som tam inak veľkým... sa vymedziť sa teraz? Nie, išiel som tam akože s takými očakávaniami a fakt som sa bavil asi prvých 10 minút, kde potom už proste tá záľaha tých vulgarizmov bola až príliš. Že to, už to už mi to preliezlo, mi to proste už som nevnímal ten vtip toho a tú situáciu. Tak vtipne by bolo, keby si žiadal o 90% vrátenie vstupného. Nie, ako to som nie. Ja som len skonštatoval, že áno, že ja v podstate mám rád aj vtipy, kde sú vulgárne slova a tak ďalej, ale keď už je toho moc, tak už tam proste nebolo. Vieš, napríklad ja mám, lebo však existujú stand-upy. Ale tým nechcem akože znižovať kvalitu toho predstavenia, akože ono bolo veľmi dobre, len proste nebol som asi tá cieľová skupina. Alebo možno som v danom momente som nebol naladený. Je to úplne absolútne v poriadku. Ja by som na mnohé veci absolútne nešla, ale nie preto, že by som nimi pohrdala. Len jednoducho proste nehrajú na moju strunu. Áno, nikto je proste. A je to normálne, všetci sme iní. Tiež ja nie som, ako samozrejme sú predstavenia, kde zanadávame. V Inglížiši sa nadávalo naozaj veľmi veľa, lebo predstavovali vlastne, bola to istým spôsobom paródia na mafiánsky svet. No, ja som toto nespochyboval, hovorím, že to predstavenie ako také bolo výborné, lebo proste ako paródia na mafiánsky svet, to bolo skvelé. Okay. Len proste tým, že už toho bolo moc, už som to nedokázal vnímať tak, aby mi to neprebilo proste tú... Nepríjemnú emociu, samozrejme. Ja mám dokonca, existujú tieto stand-upy, kde sa mimoriadne nadáva. A kde dokonca ten humor podľa mňa postavený na tom, že koho zhodím, koho slovne napadnem, koľkokrát zanadávam a tie predstavenia sú vypredané. A človek si povie, fíha, no takže... Halo, takto? Ale rozprávala som sa so svojimi kamarátmi, ktorí sú podľa mňa veľmi fajn, vzdelaní, rozladení ľudia a teda tí mi povedali, že oni chodia občas na takéto predstavenia a práve preto, že oni žijú ten svoj život tak ako slušne že oni im to prináša naozaj veľké rozptýlenie a úľavu, že vlastne sa ocitnú v nejakom priestore, kde sa v úvodzovkách môže všetko. Čiže proti gustovaní dišputár. Súhlas. Strašne ešte by som sa s vami ďalej rozprával, ale nechcem vás držiavať. Máte aj iné povinnosti, teda okrem nás. Ale na záver tu mám vychýrenú rubriku nášho letného podcastu. Mimoriadne známa je po celom svete. Je to rubrika tri otázky. Ano. Čo znamená logicky, že každý z vás môžete si navzájom položiť jednu otázku. No, tak môžete sa rozhodnúť, že kto ide prvý. To je vlastne všetko. Ladies first. Takže jedna otázka. No, akože, lebo máme to tak, že akože nemôžeš sa pýtať, lebo je tam ten moderátor. Nie, tak ja už mám teraz voľno. Tak teraz ty jedna otázka Zolovi a Zolo jedna otázka tebe. A tretia? Nie, už neexistuje. Tri otázky. Tak sa volá rubrika. Tri otázky, ktorých vlastne dve sú otázky. A už ste mi dali teraz vy po dve otázky, to sa nesmie. Musíte si medzi sebou teraz. Takže Zolo sa pýta prvý Peti, lebo povedal si ladies first, čiže prvú otázku kladieš dáme. Fú.
Úplne zaskočený, aby som sa nejaké hlúposti neopýtal. Každá otázka je dobrá. Každá otázka áno, je dobrá. Áno, áno. Keď to myslíš úprimne od srdca. V rámci Ivala, s ktorým hercom sa ti najlepšie pracuje. V rámci divadla? Áno. Jo, no tak chvála Bohu, ja mám šťastie, že mne sa pracuje s veľa hercami dobre. Naozaj môžem povedať, ja, s hercom mužom, alebo aj s herečkou? Tak povedz aj, povedz aj, môže byť? Môže byť aj, ale môžeme byť aj tak, že no gender. Tak aha, že môže byť ktokoľvek. Stojí s hercov ako s hercov. Ježišmaria, to je naozaj strašne veľa ľudí. Čo teraz povedia tí ostatní? Ja si myslím, že v rámci aj divadla sa mi mimoriadne úžasne pracovalo. Teraz je na materskej so Zuzkou Šebovou. Aj v rámci tých divadelných predstavení, ktoré aj v rámci tých televíznych, čo ste robili. Áno. Lebo je to človek, ktorý proste ako herec, dobrý herec podľa mňa musí spĺňať niekoľko atribútov a jedným z tých atribútov je, že sa dokáže ako keby nasadnúť na vlnu svojho partnera a dať mu priestor a zároveň urobiť niečo tak, aby ten druhý vynikol a zase naopak prijať tú energiu. Je to veľmi náročná disciplína a naozaj nie každý to má. A Zuzka naozaj spĺňa tieto atribúty, že je v tomto vynikajúca. A práve preto s takou herečkou je mi vždycky cťou hrať. Ale samozrejme, to by som je naozaj mimoriadne veľa hercov. Zuzka Maureri, Dano Heriban, Martin Hoffman, Tanička Pavlofová, Tomáš Maštavir, to sú Sveťko Malachovský. A teraz by som menovala, lebo to sú naozaj ľudia, ktorí... Veľa, rozumieme. Vedie. Jasné. Zoli? Doplňujúca otázka nebude už, čiže môže teraz Peťa sa... Teraz... Už som sa nadýchoval. Ja som dával doplňujúce, vieš, že... No, ja neviem, že či to... Či to zahráme? Nie, zahráme to. Že ja som mimoriadne rada bavím o chorobách. Niečo to tak nenápadne prezradilo. Môžeme pokračovať v tej téme. Ja milujem choroby a... či existuje... Chcela by som vedieť, možno, že v rámci neurológie, či existuje niečo, s čím si naozaj, že neviete rady. V rámci svojho odboru. Mm-hmm. Či naozaj niečo... A je to také akože frekventované časté, hej? Že nie je to na raritné. Tam nevieme, že čo s tým. No, jednoduchšiu otázku som nemohol dostať. No prosím. Neurológia je známa tým, že... množstvo akože prvotne neurologických porúch nevieme liečiť. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. Ako nebavíme sa o tom, že aké je spektrum pacientov, alebo väčšina pacientov, teda akože keď sa bavíme o chorobách neurologických, tak najčastejšími neurologickými chorobami sú bolesti krížov. Mm-hmm. A proste takzvané tie vertebrogéne, čiže tých pacientov je najviac a tých vieme liečiť a vieme v podstate aj vyliečiť. Potom, ak sa bavíme, čo je najnebezpečnejšie, tak sú to mozgové príhody, ktoré ak prídu na čas a tí ľudia, tak vieme ich aj dostať do veľmi dobrého... Čiže to je to čaro toho, že mozog nájde treba znovu cestu k tej ruke. Áno, mozog má schopnosť takej plasticity, kde nevie ako obnoviť svoje bunky, ale vie prevziať funkciu. To znamená, že je tam množstvo zón v mozgu, ktoré sú pripravené práve na tieto situácie, kedy dochádza k nejakému náhlemu poškodeniu a do určitej miery vedia a o tom teda to koľko vieme? O tom to koľko vieme? Veľa? O tom, ako ten mozog dokáže sa obnovovať? Toto je taký basic proste v tej neurológii, pretože sú to druhé najčastejšie choroby na, teda príčiny chorobnosti a úmrtnosti na svete. No dobre, ešte niečo? No ale potom sú vlastne tie prvotne neurologické problémy a to je degenerácia mozgu. Čiže degeneratívne ochorenia mozgu, ako je proste Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba, a to sú ako príklady chorôb, ktoré vieme liečiť a nevieme vyliečiť. A potom sú množstvo iných neurodegenerácií, nazvaných podľa ďalších a ďalších ľudí, kde v podstate zatiaľ akože nemáme ani zbla. Vieme, ako sa to prejavuje, ale nevieme proste s tým nič zatiaľ urobiť. Čiže neurológia je
odbor, kde je perspektíva veľmi významného vývoja a schopnosti proste to začať liečiť. A na to treba proste... Trikoder. Veľa, veľa vedeckých. Nie? Trikoder nie. A trikoder. Ak trikoder. Ale veľa, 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 veľa. No tak sa... Dobre, tak ako ale že takú krátučku. Nie, jasne môžeš. Ako jeden lekár, neurolog vlastne sa môže stavať k tomu, ako profesionál, že vlastne máte tam veľmi veľa ľudí, ktorým viete pomôcť, ale sú ľudia, ktorým naozaj pomôcť neviete, respektíve je to problematické. A teraz určite sú vám tí ľudia možno sympatickí, niektorí nesympatickí, ale predsa len ako človek, že ako sa dá odstrihnúť od toho pocitu, že tak tomuto človeku som pomohol a tomu ten nie. Lebo to som vždy rozmýšľala nad tým, že vlastne doktori majú naozaj tá práca je mimoriadne náročná aj v tom, že... Že to môže prísť, že nevieš, že i proste že, pomôcť tomu človeku. Že nevie, skrátka, nepomôže no. A ako sa k tomu ako ľudský stávať, lebo proste to je podľa mňa na psychiku mimoriadne náročné. Najľudskejšie sa stávať tomu, že neodstrihnúť sa od toho. Uh-huh. Nie je možné sa odstrihnúť od pocitu, že nemôžno človeku pomôcť. Uh-huh. Pretože v Hippokratovej prísahe je nie len to, že treba človeka vyliečiť a liečiť, ale je proste, treba mu aj poskytnúť príjemný odchod zo života. To znamená, že aj človeku, ktorému nemôžeme pomôcť, tak proste musíme sa k nemu správať ako k človeku. Treba mu v podstate dať nejakú šancu v tom zmysle, no že dobre, možno, čo ty, možno, čo ty, možno... Peťa sa pýtal, čo ty? Že ako sa s tým vysporiadaš? Ako áno, spracováva. Áno. Dojdeš domov a teraz čo? Musíš nejak s tým pracovať potom, alebo... No, lebo, pardon, ja aby som povedala nejaký akože mini príklad na mne, hej? Keď človek hrá nejakú rolu, ktorá je naozaj vypätá, tak mnohokrát a práve v tomto filme Známy, neznámy, proste je taká scéna, ktorá bola pre mňa mimoriadne náročná psychicky, pretože som sa naozaj musela dostať do sfér, ktoré proste pre mňa neboli príjemné. Mm-hmm. A ja som potom 3 dní takmer nerozprávala, lebo jednoducho som sa s tým ako keby musela vyrovnať. A to je len vlastne v úvodzovkách vymyslená vec, fejkový pocit, lebo jasné. Vlastne sa to nestalo. No? A taký lekár sa s takýmito vecami ako naozaj stretáva priamo v praxi a že ako to človek, čo si človek nosí domov, keď sa musí vysporiadať s ťažkými stavmi? No, ako to sa to dá? V podstate na jednej strane musí akože nechať prácu v práci a nenosiť si svoje pocity doma. Musí mať ten pocit, že v každom momente svojej lekárskej praxe urobil maximum preto, aby tomu človeku poskytol teda liečbu a diagnostiku takú, ako mal, aby nemal proste ten vnútorný pocit, že niečo zanedbal a nesmie proste sa stať taký, že proste áno, veď toto viem, že toto nie je liečiteľné, mám vnúť rukou. Také toto proste ísť do toho na plné pecky, sledovať trendy, byť taký v tomto. Lekár sa musí stále vzdelávať, stále musí proste sledovať, čo sa nové deje, aké sú tzv. Pipelines, proste tých nových liekov, inovatívnych metód, akým spôsobom to je. Kriticky sa samozrejme na to pozerať, lebo nie všetko, čo sa v danom momente javí ako liek, liekom aj bude. Čiže v medicíne je množstvo ochorení, ktoré proste si uvedomujeme, že ešte sme strašne ďaleko od toho, aby sme ich dokázali pomôcť. Ako hovorím, Zolo, tak želám vám čo najrychlejšie trikoder, ale áno, ja trošku ako žartujem blbo. Želám proste čo najviac síl do tohto všetkého, aj do toho boja, možno práve s tým, že niečo robíte, ale možno časť ľudí má iný názor, aj keď teda s tým najviac pracujete vy lekári, čiže nech sa darí, nech prípadne tá tretia vlna, čo bude, nebude? Ja. Určite bude. No, tak... No, aby bola slabá. To... Nech je čo najslabšia, to by sme asi rozoberali zasa dlho. No, tak je to jednoznačné, skonštatovanie z tvojej strany. To je o správaní sa. Proste keď človek... Proste ak viem, že proste očakávam tú vlnu v septembri, tak začnem preto robiť už niečo v auguste.
Hej, ak viem, že proste sa budú vrácať ľudia z dovoleniek koncom augusta, tak začnem proste už v polovici augusta prijímať nejaké opatrenia na to, aby sme zachytili to. A čo tým chceš povedať? Nemáme nič? No, nič slabota? Že v minulosti sme, to ja neviem, čo máme, ale v minulosti to bola vždycky slabota. Že rozhodujeme sa, že v podstate o 10 dní urobíme nejaké, opatrenie, ktoré sme teraz prijali, bude platiť o 10 dní. Rozumiem, o 10 dní už môže byť úplne iná situácia. To opatrenie má byť urobené okamžite. Tak to ako proste také jednoznačné s takými nafúknutými titulkami, som povedal, akože drsný odkaz lekára vlastne všetkému okolo. Tak, systému. Áno, systému. Tak nech sa snažia tí politici, aj tí ministri, nech vy môžete normálne pracovať a my, keď to potrebujeme a sme zodpovední, tak nás bude mať kto ošetriť. Peťa, tebe zasa samozrejme želám, nech to dobre dopadne aj s filmom, aj s nakrúcaním a aj tebe, aj tvojim kolegom umelcom, kreatívcom, že nech teda nemusíte počúvať tamto o tých pokladniach, čo som tak trápne žartoval na začiatku. Nech je dobrá sezóna, aj keď to teda súvisí s tým, že bude tretia vlna, takže uvidíme, že ako to celé dopadne. A že som strašne obrovský rád, že ste ku nám prišli, že ste tu boli, takto s nami a mohol som sa s vami takto rozprávať za našich poslucháčov. Takže obrovsky ďakujem, Peťa Polnišová, Zolo Goldenberg, a želám vám príjemný zvyšok leta ešte. Ďakujem pekne za pozvanie. Za prianie. Díkes. Ja som chcela povedať, že pekný večer. Letný podcast Braňa Závodského nájdete vo svojej podcastovej aplikácii alebo na www.express.sk/podcasty.